Je Biblia v súlade s tvojou cirkvou? Mnohí ľudia majú pocit, že ich náboženstvo nenabáda k čítaniu Biblie. Významný katolícky činiteľ napísal v časopise Katolícky posol, že hoci mal mimoriadnu príležitosť dostať katolícke školenie tzv. Vysokej úrovne, nebol nikdy ponúkaný k tomu, aby čítal Nový zákon, o Starom zákone vôbec nehovoriac, ale v pojednávaniach, ktoré uznávajú cirkevní vodcovia, čítame: Rímskokatolícka cirkev považuje Bibliu za najnádhernejšiu knihu sveta. Jej pôvodcom je Boh. Prečo nabáda cirkev k čítaniu Biblie? Lebo vie, že musíme byť živení Bohom, aby sme mohli rásť, duchovne sa vyvíjať a stať sa zrelými kresťanmi. Ale prečo nie sú ľudia v skutočnosti ponúkaní, aby čítali najnádhernejšiu knihu sveta, ktorej pôvodcom je sám Boh? Mohol by byť snáď rozdiel medzi tým, čo hovorí Biblia, a učením cirkvi? V tlačivej jednej katolíckej informačnej spoločnosti sa hovorí: katolíci neočakávajú, že v Biblii je úplný popis toho, čo veria, a nedivia sa, že v nej nie je zmienka o slovách ako pápež alebo očistec. Sú ale skutočne prekvapení? Pýtajú sa vôbec niekedy, prečo slova apoštolov, ktorí údajne boli tak dobrí katolíci, neobsahujú ani jednu zmienku o pápežovi a o mene ich cirkvi, o kardináloch, trojici, očistci alebo omši, o odpustkoch, o používaní obrazov, svätých dňoch alebo procesiách? Pýtajú sa ďalej, prečo sa apoštoli vzájomne neoslovovali jeho svätosť, ctihodným alebo otec, a prečo sa nezmieňujú o mnohých ďalších veciach, ktoré sú v cirkvi bežné? Ak čítaš Bibliu, mohol by si sa domnievať, že apoštoli mali celkom iné náboženstvo. A skutočne je to tak. Je prekvapujúce, čo sa všetko dozvieš, ak počúvaš apoštolov a ich inšpirované spisy. Kto číta text 1. Timotejovi 3. kapitole od 2 po 5, dozvie sa, že biskup poprvé smie mať ženu, po druhé dostáva poučenie o výchove svojich detí. Biskup, že by smel mať deti. Ako sa to líši od dnešného zvyku cirkvi? Kto číta text 1. Timotejovi 4, 1 až 3 z katolíckeho prekladu, dozvie sa, že tí, ktorí odpadnú od viery, pridržajúc sa z vodných duchov a diabolských náuk, zakazujú vstupovať do manželstva a prikazujú, aby sa ľudia zdržiavali istých pokrmov. Nemohlo by to poľakať i kňazov, keby si v piatok prečítal túto vec? Je to však v katolíckom preklade Biblie a napísal to pod inšpiráciou Pavol, jeden z najväčších apoštolov. Text u Matúša 23.9 snáď vzbudí v tvojej mysli ďalšiu otázku. Čítame tam Ježišovo prehlásenie. A otcom nenazývajte nikoho na svete, lebo jeden je váš otec, ktorý je v nebesiach. Kňaz by ti mohol namietnúť, že katolíci sa divia, že nekatolíci síce kritizujú, keď katolíckych kňazov nazývajú otec alebo páter, ale pritom sami oslovujú slovom otec svojho vlastného mužského rodiča. Ale kto si sám prečítal Ježišovo prehlásenie, ten vie, že Ježiš nehovoril o slove, ktorý máš oslovovať svojho mužského rodiča, ale o oslovení tvojho náboženského vodcu. Nelaká sa, keď čítaš vo svojej Biblii, že sám Ježiš zakázal svojim nasledovníkom používať takéto tituly? Všimni si tiež omše. Podľa cirkvi je omša nekrvavé obnovovanie obete nášho Pána na kríži. V Židom 10, 11, 12 sa ale hovorí, že na rozdiel od obetí, ktoré museli pravidelne prinášať židovskí kňazi, Kristus obetoval jednu obeť za hriechy. Prekvapilo by katolíkov, keby sa dozvedeli, že táto jedna obeť je postačujúca a omša nie je už nutná? A čo možno povedať o 1. Korintianom 15.50? Boli by prekvapení tí, ktorých vedie jeden z článkových viery k presvedčeniu, že Márino ľudské telo prišlo do neba, keby si prečítali v katolíckom preklade Biblie, že telo a krv nemôže obdržať Božie kráľovstvo? A divili by sa ešte viac, keby čítali ďalej a poznali, že nikde v Biblii nie je urobená výnimka z tohto pravidla, a to ani pre Máriu? Keby toto učenie bolo pravé, tak by boli apoštoli istotne značením zapísali:
Ale i protestantské vyznania priamo prechádzajú výslovné prehlásenia Biblie. Zlákne sa protestant, ktorý verí, že duša nikdy nezomiera, keď sa dozvie, že je smrteľná? Môže si to sám vyhľadať u Ezechiela 18.4, 18.20 a v Skutkoch apoštolov 3.23. Protestant, ktorý verí vo večné trápenie zlých ľudí v pekelnom ohni, môže snáď s údivom čítať kazateľa 3.19, že zomreli ľudia, podobne ako mŕtve zvieratá, ďalej neexistujú? Alebo sa zlákne, keď sa dozvie, že slovo, ktoré má v hebrejčine a gréčtine rovnaký význam, naše Biblie prekladajú ako peklo a hrob alebo jama, a že tedy peklo nie je teplejšie ako chladné hroby blízkeho cintorína? Božie písané slovo je meč ducha. Rozlišuje medzi tým, čo je pravé, a tým, čo je nepravé. Môže pritom hlboko preniknúť. Nie je v súlade s mnohými vecami, ktoré dnes cirkev vyučuje, a tým, ktorí ich chcú prijať, pomáha odrezať lži a vyviesť na svetlo dlho skrývané pravdy. Efežanom 6.17. Biblia obracia pozornosť oných ľudí k problémom, či majú oslovovať svojich náboženských vodcov otec alebo páter, či sa duchovný nesmie ženiť, či nesmie v určitých dňoch jesť mäso, či sa má Kristova obeť obnovovať omšou, či sa zlí naveky trápia v pekelnom ohni, alebo či duša nikdy nezomiera. Kto je spoľahlivou autoritou vo veci náboženstva? Ľudia alebo Boh? Odpoveď je ľahká. Študuj preto Božie slovo, skúmaj, či súhlasí s tvojou cirkvou, a ak nie je to tak, zmeň svoje názory viery.